Rodina Filipová, či jak sa to, Fulopová alebo Filip? Ja to čítam Fulopová. Takže Fulopová, hej? Alebo Filipová? Filipová. Filipová. Tak pozrite sa, hovoria španielsky tu mladý pán. A tu ešte mladší pán. Hovoria anglicky tu mladý pán. A tu ešte mladší pán. A ja som za svojí Miami City Tour tu na káve v Lidl Havane úplne stratený. To je neuveriteľné. Tak takéto som dneska vymákol. Nie si stratený, lebo... A pozri, čo máme. A takéto máme. Dneska aj takéto. Trošku mi to natoč, prosím ťa. Kafe. A kde sme? V Lidl Havane máme kávičku. Čo? Ochotala si už, dobrá je? Výborné. Tak to je dobré. Tak, koľko si objednal? 4. Está ordenado todo? 4, 4. ¿Qué es lo que más quieren? No, solo tenemos 4 también. Para mí no hay. Ah, ale ukážka toho, ako sa po španielsky hovorí. Čo si povedal, môj? Či máme iba 4 kávy. No, mali sme iba 4 kávy a tam za rohom sme sa odfotili aj koňovi trčí hlava. Tak to prosím pekne, dáme aj policaj na tom koňovi. To bola zase dneska taká rarita. Nie vždy sa oni tu premávajú, keď sme tu s klientmi, no ale dneska sme to vypýtali. Tak na zdravie. Takže na zdravie, ďakujem pekne za kávičku a pozdravujeme do Čieha na Slovensku. Čau. My ďakujeme.